Toto je moja knižka Stratený zajko na Islande. Sú to už druhé dobrodružstva malého plyšového hrdinu alebo môjho plyšového kamaráta, ktorý sa tentoraz teda zatúľa, ako názov vraví, až ďaleko na Island. A nebude tam prežívať svoje dobrodružstva sám, ale ocitne sa na Islande aj so svojou novou kamarátkou, zajačicou Klárkou. Ako to s nimi bude a ako sa vlastne dostanú potom až na juh, na grécky ostrov Hydra, to už sa skrýva v tejto knižke. Zajko je už menej bojazlivý, ako bol v prvom dieli. A ešte pošepnem, že nemusíte čítať prvý diel, aby ste pochopili druhý. Je to dobrodružstvo, ktoré rozpráva o priateľstve, ktoré rozpráva o odvahe, ktoré nám pripomína, že je dôležité, aby sme sa vedeli pobiť o dobro a vedeli sa aj postaviť za svojich kamarátov, za svojich priateľov, tak ako to urobí Zajko. Tak ako to urobil v svojej prvej knižke Stratený zajko v Paríži, robí to aj v novom pokračovaní Stratený zajko na Islande. No okrem toho sa všetci malí veľkí čitatelia dozviete, ako to na takom Islande vyzerá, kto sú tí trolovia zlí, ktorí zajka, napoviem, unesú do jaskyne a prečo sú mačky na Hydre také nebezpečné. Čiže bude to aj o zábave, pretože ako všetci dobre vieme, detské knižky predsa musia byť aj zábavné. Tak vám prajem krásne čítanie.